Prečo sa vždy hovorí, že keď je problém s pečenou, treba nejaké horčiny jesť, alebo piť, alebo tak, však? Áno, tráveniu, aj kvôli žlčníku, ale skúsme sa na to pozrieť logicky, to som si dalo, že som si takú otázku položila. Horká si patrí srdiečko, no? Potvoruje srdiečko. Čo sa týka pečenie, v pečení sú žlčovody. Tam sa tvorí žlč. Tá žlč by mala utekať a mala mať všetky tie zložky, bola schopná rozložiť potravu a tak ďalej. Pokiaľ toho nie je schopná, tak sa predpokladá, že tá pečeň, že jej energeticky chýba energia, čiže funkcia, netvorí. Tak sa používajú ako ľudovo aj z minulosti horčiny, ktoré tým, že patria k srdiečku, obsahujú dostatok jazvu a doplňa sa pečeň. Aby vlastne sa podporila funkcia, tvorba tej žlče. Ale nastáva jeden problém, a to ten, že horká chuť zároveň aj vysúša. Čiže pokiaľ ten problém na úrovni pečen, žlčník a podobne je v tom, že je málo tej žlče, alebo že je celkovo slabý pitný režim, málo tekutín, nedostatok krvi, tým pádom nedostatok všetkých tekutých zložiek, tak je to trošku kontraproduktívne a má tendenciu to vysúšiť ešte viacej, čiže zhoršiť ten stav. Čiže tiež nie je horčina ako horčina. Napríklad, keď má niekto málo kyseliny žalúdočnej alebo problém so žlčou a dá sa povedzme zemežlč, tak mu to až tak dobre neurobí. Alebo repík. Repík je tiež horčina. To brutálne vysúša. Tie problémy bude mať horšie, sa bude krútiť na zemi v krčoch. Po takomto šalu. Ale keď si dá koreň púpavy, tak mu to spraví veľmi dobre. Bo koreň púpavy zhorčuje. Je to síce horčina, a nie je to typická horčina, že horké, ale zároveň aj zhorčuje. Čiže podporuje slezinu, podporuje rodenie, to znamená rodenie tekutín.